Tak čaute, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu Shake Fidget. Dnes vám ukážem ďalšie moje účty a niektoré, ktorým pomáham. No, idem na to. Tuto mám môj prvý účet na držanú gorilu. Počkajme, kým to načíta a potom vám ukážem ďalšie moje účty, ako je napríklad tento nový Vandalko. No, veľmi slabé vlastnosti má na takýto level, iba výdrž má dobrú a to šťastie, čo sa mi páči. No, lenže toto šťastie by malo byť vymenené s výdržou. Inteligenciu asi keď kúpim nápoj má väčšiu, ale inak postava je dobrá. Toto sa mi nepáči, to šťastie. Čiže to je zlé a také nepraktické. No. Tuto sa mi zrejme hlásia, že koho mám. Nie. To je dobrá kamarátka Nikola Lazoková. To vám aj ukážem. Tento účet. Dala mi heslo aj keď som vlastnil razáka, ale tedy bola ona 50 level. Teraz pozerám, že kamaráde, ty si už to reálne dotiahla ďaleko a veľmi dobrý má album, čo má nalezeno a tento look sa mi na tom páči riadne. Veľmi dobré vlastnosti má 3 epiky, čo je veľmi dobré a na 80 by mala mať väčšiu obratnosť. Takže niektoré vlastnosti má zlé. Inak veľmi dobrá postava. Dobrá kamarátka a niekto jej raz aj vyprodal postavu a to aj mňa sa sralo strašne. Čiže inak postava je parádna. Takže idem teraz na 58 level válečníka. Na tomto iba pomáham. Tomuto veľmi veľa vytknúť nemôžem, lebo je to slabý level aj jednak s vlastnosťami aj s levelom a inak levely sa mi aj niektoré páčia. No, toto má veľmi dobre, že si to nastavil na 57 dní, čiže to má fajne. Aspoň nemusí šetriť hubičkami. No, máme útok, čiže to je dobré. A potom by sme skočili naspäť na 143 level, ktorý som jednému musel zobrať, lebo mi to kamarát prikázal, že Aďuško, neviem aký, mi zobral účet Vandalko a či by som s tým nevedel niečo urobiť. Tak som napísal, že či nechce kupóny, že by som mu dal. No a pritom som mu zobral tú postavu, dal som naspäť jemu a mi povedal, nehaj si tú postavu, ja mám 200, tak oné, že že si ju môžeš nehať. Tak mi dal aj e-mail a mám Vandalku. Čiže pozerám, že ten účet je bezchybný, ale tá inteligencia, keď som sa na to pozrel, tak to má úplne nasralo, že prečo na taký level má takú slabú inteligenciu. Táto 143 by mala mať inteligenciu 4000 bez nápoja. Čiže na takýto level to je slabota. Čo si ju vylepšuje, to má veľmi dobré, to sa mi páči takto, ale
toto je zlé. Čiže má tu 3 epiky, ktorých mu pomôžem aj. Tento musím odstrániť a inak to bude niečo inakšie. A teraz kúpim niečo lacné potom a budem splachovať. Pozriem, ako má auru. Mohol mať viac ako 10. Iba 2 auru plní. To je veľmi zlé. To je veľmi zlé. No. Tak toto som netušil. No. Ideme naspäť na I'm Simpsons. A pozerám, že sem dosť často chodí na takýto účet, ale ma aj nasral, že mu zobral ten účet. No to zobral mu niekto iný, ale asi mu niekto napísal, že ho má Aťko, čiže toto vytočilo a mňa tiež. On si nemyslel o tom, že on je zlodej. Ukážem vám to aj na Facebooku. No ja som mu musel zobrať, aby som mu dal tie kupóny, lenže ma to úplne nasralo, že mu to zobral. Čiže som to spravil tak, že som mu musel proste zobrať. No. To je on. No čo? No. Na svete 3 ešte toho ďalšiu postavu, toto je jeho, tuto mu nebudem rád, na tejto mu pomáham. Takže o túto postavu mi nejde. Takže túto postavu vôbec nechcem brať, ani to nemá v pláne. Inak aj čo sa pozeral na túto postavu, má dosť slabé vlastnosti na level 52, čo ma zabolelo, keď som sa na to pozrel. Keď už niekto hrá SFO Game, tak nech to hrá ako má, lebo to potom nevie hrať. Napríklad SFO Player, ten je ako pre SFO Game stvorený. Ten je dobrý aj jednak v šejku, ale jednak aj vo videách. Čo som pozeral, ako ten točí videá, tak to je veľmi dobré. Ja mu gratulujem, že to tak ďaleko dosiahol, ešte aj s videami. Tak, no. Skočíme naspäť na nadržanú gorilu. A niečo sa to stalo. Takže to musím poopravovať, ale a hneď to skočí. No. Na nadržanej gorile už máme prácu, čiže počkáme do zajtra na akciu. Možno bude, možno nie, ale mohol by byť epic event. Čiže na to by som sa tešil. No, máme tu potom ešte Nikolu Lazokovú, na ktorú sa pôjdem pozrieť, ale teraz mi tu niečo napísala. A to si ty, čo dáva videá na YouTube Let's Play. Ako to myslí?
Čiže a ideme na ten Aďuško 1, 2, 3 sa mi zdá, že sa volal. Nie. Musím ísť naspäť na Facebook, pozriem to a potom budeme pokračovať. Čiže toto je nezaujímavé. No, napríklad tu máme Neil Duck a pýta sa ma, či robím na podpore. Máš, ja tam robím, ale je to ťažké uveriť. Aj mne to bolo ťažké uveriť, ma tam chce zobrať. No ale potom som povedal, že si vytvorím aj vlastnú firmu, tak som si ju vytvoril. Ale teraz je to iné, ako som čakal, čiže má to aj iný zmysel. No, má nepotvrdený e-mail, čiže toto je... No, či mu nemôžem dať ban? Ban mu nebudem dávať, jednak z toho dôvodu, že ho dobre nepoznám a... Nechcem mu ho proste dať, bojím sa to dať hocikomu. Nedal som to ešte nikomu, iba členom XLPG, takže sa bojím dávať takto niekomu. No ideme pozrieť tu Nikolu Lazokovú, potom aj znútra, keď dala mi heslo a čiže ako vidíte má na úroveň 80 dosť slabú tú obratnosť, ale aj dobrú výdrž, čo sa mi na ne veľmi páči. A zberateľský album tiež veľmi dobré. Potom tu má 3 epiky, ako som už vravel. Tento look sa mi strašne na ne páči, čo to má. Čiže s touto postavou to fakt niekam dotiahne. No. No, čiže ja sa s vami lúčim, uvidíme sa v ďalšej časti Shake Fidget a dajte mi prosím vás odbery na videá, ktoré ste videli napríklad túto na nadržanej gorile. Tieto videá. Tak ďakujem a majte sa.